Schadzka predstavníkov všetkých rímskych obštínov otримана u Pečincoch a najväčšie bešedy bolo o turističných potenciáloch regióna i zajednického nastupa na targovišću pod názvu 7 dní s Ríma. Po slovoch Miroslava Janiča, direktora turističnej organizácie ŠIT, obštína má co ponúknuť, keď bolo slova o regionálnej bicyklističnej drážky dlhé 142 km napríklad. Jak Janič nahlášal, okrem cikavý predklad Miroslava Bujdy zo Zbardejova, ktorý še zaklada, že by so odvitujúcim projektom i sredstvami zo Európskej únie boli poviazaní všetky mesta, taj u Vojvodini, kde žijú i Rusnáci, so s bicyklističnými dražkami, o čím bude bešedi už 31. maja, kedy še do Bikiču i obštínskej turističnej organizácii občekujú hosti zo Slovackej.